Po zápase si myslím to, že to bol veľmi dobrý zápas z našej strany, čo sa týka aj útokov, aj obrany. S nasadením sme prišli agresívni a hlavne v obrane. Chýbali nám ale body v útoku, nepremenené príležitosti. Súper bol veľmi agresívny a rýchly. Skore navyšoval hlavne proti útokmi. Vedeli sme, že tento zápas bude možno aj s najsilnejším družstvom, neviem, ako sa to vyvinie, lebo je celkovo zamotaný tento turnej, ale nastúpili sme veľmi dobre, odohrali sme veľmi dobrý prvý polčas. V každom zápase pridávame na agresivite v obrane, ale aj v útoku, nebojíme sa kontaktu, nebojíme sa v rýchlosti zakončovať jedna na jedna. Akurát, že vyskytol sa taký problémik, že v podstate jeden hráč mal nešportový faul, ktorý k tomu sa nechce úplne vyjadrovať, ale minimálne bol kontroverzný a potom v podstate zastúčenie dostal technickú chybu, nemohol potom ďalej pokračovať a celý druhý polčas sme hrali v podstate bez neho. No a stále platí, že v momente, keď sa pridajú hráči z lavičky, tak vieme hrať vyrovnaný zápas s každým družstvom. Teraz sa to vlastne aj ukázalo a kapitán ešte nemohol dohrať pre drobné zranenie, viem, že budeme môcť pokračovať, ale myslím si, že aj keď ten výsledok vyzerá viac menej trošku aj hrozivo, že je to cez 30 bodov, myslím, tak sme odohrali dobrý zápas a som hrdý na chlapcov, že tak pristúpili k tomu zápasu. Nazývam sa Karol Vlachy, zase sme po vyhranom meču s Bratislavou. No, začali sme meč ťažko, bola mocná válka, ale valčili sme s nimi tvrdo, jak skoria. V druhej polovie vyskočili sme na nich, jak skoria trojenského, no i udalo nám všetko meč vyhrať. Tak, myslím, že konečo s Bratislavou bol to ťažký meč, tak napravda, pretože v druhej polovie udalo sa zase lepšia vága. V druhej polovie hraliśmy taką koszykówkę, jaką powinniśmy grać zawsze. Dzisiaj działała deska całkiem nieźle. Dużo też pomogło to, że w pierwszej połowie stracili bardzo ważnego zawodnika. Ale mimo to nie położyli się walczyli do końca, za co trzeba im pogratulować.